Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. V tejto sérii sa rýchlosťou svetla dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás posledný level časti viacnásobné argumenty. V tomto leveli je podľa mňa chyba. Chyba spočíva v tom, že mal byť zaradený do tejto kapitoly. Prečo? To si ukážeme v priebehu riešenia úlohy. Na riadku 1 deklarujeme premennú n krát. Hodnota tejto premennej je referencia na funkciu. Definícia tej funkcie začína na riadku 1. Vytvárame premennú n krát. Prechádzame až na riadok 8, kde deklarujeme globálnu premennú i. Hodnotou je primitívna číselná hodnota 0. Tieto obidve premenné sa nachádzajú v globálnom frame, v globálnom priestore, v globálnom obore platnosti. Do toho globálneho priestoru pridáme ešte jednu premennú g. Hodnotou tej premennej g bude tiež referencia na funkciu, ktorá je deklarovaná na riadku 9. Gčko a referencia. Dostávame sa k tej zaujímavejšej časti. Ideme volať tú funkciu n krát s argumentmi g, 3 a 2. G je referencia na funkciu, takže je to funkcia vyššej úrovne. Voláme funkciu. Do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok 13. Volali sme funkciu, automaticky vytvoríme nový frame. Tá funkcia má 3 parametre. Prvým parametrom je f. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je referencia na túto funkciu. Takže na túto funkciu nám ukazujú dve premenné. Potom je tu parameter x. Hodnotou toho parametru bude číslo 3. A ešte tu máme n-ko, takže premenná n. Hodnotou bude hodnota argumentu, hodnota 2. Takže premenné máme pripravené. Lokálny frame je pripravený, môžeme ísť do tela. Tu si ešte vytvoríme premennú i. Jej hodnotou bude číslo 0. Takže máme dve premenné rovnakého mena. Jednu v globálnom frame a druhú v lokálnom frame. Na riadku 3 máme podmienku, pokiaľ i je menšie ako n. I je 0, n je 2, 0 je menšia ako 2, takže to telo sa vykoná. Na riadku 4 voláme funkciu f. Do zásobníka volaní si teda vložíme návratový riadok, čo je 4. Vytvárame nový frame. A ideme vykonávať ďalší riadok. Takže voláme tú funkciu f. Tá funkcia f nám ukazuje na túto funkciu, ktorá je definícia začína na riadku 9. Máme tu parameter k. To bude naša lokálna premenná.
hodnotou tej premennej bude hodnota argumentu x, čo je 3. Do konzoly vytlačíme text, sčítame bez úvodzoviek, aj keď je to reťazec. No a teraz ten riadok, kvôli ktorému tvrdím, že táto úloha nepatrí do tejto kapitoly, ale až do nasledujúcej. Máme tu premennú i. Keď si pozrieme do nášho lokálneho frameu, tak premennú i tu nemáme. No a čo má teraz JavaScript urobiť? A to je práve téma až tej ďalšej kapitoly. Má vyhodiť chybu, nemáme premennú i, tak nemôžeme k nej nič pripočítavať, alebo má milosrdne si pomyslieť, programátor zabudol na let, tak ja tú premennú lokálnu i vytvorím. Alebo sa má pozrieť do tohto lokálneho frameu, v ktorom bol volaný, to je lokálny frame pre túto funkciu. Alebo sa má vrátiť až do globálneho frameu, kde bola tá funkcia G deklarovaná, kde bola definovaná. No a správna odpoveď je tak, že ak nenájdeme premennú v danom lokálnom frame, tak sa pozrieme na miesto, kde je tá funkcia deklarovaná, na jej bydlisko, na jej rodisko. A tá funkcia bola zrodená v globálnom priestore. Je to vlastne to Gčko. Gčko ukazuje na tú funkciu aj Fko. Vidíme, že Gčko je v globálnom priestore. Tak. Do i vložíme to, čo tam je, do tohto i a pridáme Kčko, čiže 3. Takže sem dáme hodnotu, primitívnu číselnú hodnotu 3. A všetko v poriadku. Dostali sme sa nakoniec tej funkcie G, alebo ak chcete funkcie F, tak to znamená, že tento frame už nepotrebujeme, takže ho ničíme. Nevraciame žiadny výsledok, vraciame sa len na riadok 4. Štvorku vyberáme z zásobníka volaný. Takže sme na riadku 4. Tá funkcia ten svoj výsledok nikde neukladá. Takže môžeme prejsť na riadok 5. Do premennej i, čo je 0, dáme to, čo tam bolo, plus 1. I nám to slúži ako počítadlo. Jednotka. Máme tu cyklus while, to znamená, keď dojdeme na koniec, ideme otestovať znovu podmienku. I, čo je jednotka, je stále menšie ako n, čo je dvojka. To znamená, znovu musíme volať tú funkciu. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme jej návratový riadok, čiže štvorku. Automaticky si vytvoríme nový frame. Do toho frameu si pozrieme, akú premennú použijeme. No ale voláme túto funkciu fx, funkcia f nám ukazuje na g, na riadok 9. Tu máme parameter k, takže použijeme premennú k. Hodnotou bude hodnota premennej x, čo je 3. Takže nastavujeme primitívnu hodnotu 3. Do konzoly pridáme ďalšie sčítanie.
bez apostrofov, bez úvodzoviek. A opäť ten problematický riadok. Ani v tomto lokálnom frame nie je i. Tak ako už vieme, v tom prípade sa musíme pozrieť do rodiska tej funkcie, kde bola tá funkcia deklarovaná. Je to logické, pretože keď máme volanie funkcie, tak sa vlastne vraciame na miesto jej definície. A miesto tej definície v tej funkcie f, čo je vlastne funkcia g, je globálny priestor. Tu v globálnom priestore je tá funkcia, ktorej referencia na tú funkciu je uložená do premennej g. Globálny priestor je tu a tu vám tento riadok hovorí, do i vlož to, čo tam je. Je tam 3 a pridaj tomu káčko, čiže 3. 3 plus 3 je 6. Takže aj keď funkcia f nič nevracia, má vplyv. Jej život nie je zbytočný. Takže sme sa dostali až na koniec. To znamená, lokálny frame ničíme. Aj keď nič nevraciame, zistíme si, kam máme ísť späť na štvorku. Štvorku vyberáme zo zásobníka volaní. Takže riadok je splnený, prechádzame na ďalší riadok. I sa rovná i plus 1. Sme teraz v tomto lokálnom frame. Do i vložíme 2. Pretože sme v cykle while, ideme na začiatok znova otestovať tú podmienku. I je 2, n je stále 2. 2 nie je menšia ako 2. To znamená, tento blok preskočíme, dostávame sa na koniec funkcie. Nie je tu žiadny return, ale sme na konci. To znamená, že funkcia končí svoj život, tento frame ničíme. Pozrieme sa, kam sa máme vrátiť, na riadok 13. 13 vyberáme zo zásobníka volaní. No a ten výsledok volania tejto funkcie sa nikde neukladá. Takže pokračujeme na riadok 14 a do konzoly chceme vytlačiť i, čiže 6. Takže log 6. Končím tento level. Opakujem ešte raz, logicky patrí do ďalšej kapitoly, kde si hovoríme o tomto probléme, ako vyhľadať premennú, ktorá nie je deklarovaná v danom obore platnosti. Majte sa.